Takže čaute, čaute, ja som Andy, no a vítam vás na mojom kanále AndyGamer.sk, no a dnes v hre Euro Truck Simulator 2 začneme plniť Hanover Event. Prečo nepoužívaš promoc? Promoc hrávame, ale to je zase druhá séria. Toto hrávam iba klasicky, čo máme single alebo mulťák. Toto je zase save, ktorý sa týka klasickej hernej série Euro Truck Simulator 2. Promoc je extra séria, ktorá má úplne extra oddelené natáčanie. Ale určite budeme niekedy hrať aj promoc. Tak, ja vás vítam pri Euro Truck Simulator 2. No a áno, máme tu Destination Hanover Event. Ukážeme si nejaké informácie o tomto evente, takže pravidlá sú jednoduché, používať externé prepravy, to je samozrejme, pretože vždy pri každom takomto evente používame exterky. Z World of Trucks to musíme mať prepojené v profile, to máme. No a osobný cieľ je dokončiť 7 zásielok akéhokoľvek nákladu z Hanover alebo do Hanoveru, teda nie z Hanoveru, ale do Hanoveru, do Hanover Mess v Nemecku a pomôcť prakticky tej spoločnosti IAA Transportation Show. Máme tam doviezť nejaké náklady. A jedna zásielka z týchto celkových zásielok, z tých 7, musí byť kronový náves akéhokoľvek typu z Kron Factory, ktorá je pri Nemecku, pri meste Hanover. To si ukážeme, to je najväčšia továreň na Kron návesy. No a samozrejme, my si ju asi preskúmame možno medzi prvými, pretože je ozaj úžasná a sú tam dva vstupy. My si o chvíľku vysvetlíme prečo. Je to v meste Verite v Nemecku a máme tam doviesť akýkoľvek potom náklad. A všetky tieto práce musia mať 200 km alebo viacej. No a osobný cieľ, keď splníme 7 týchto alebo viacej zásielok, tak potom dostaneme achievement na World of Trucks, dostaneme veľmi cool Kron Loungebox, čo je ako nejaký ten boxik na obed. No a potom samozrejme dostaneme Hanover City Mac, čo je hanoverská šialka na ťahač. Môžeme si to dať do kabíny. No a poslednú zaujímavú vecičku, ktorou je tento event špeciálny, tak dostaneme koncept ťahaču ako hologram. Volá sa to Driving the Future. Môžeme si to potom umiestniť v ťahači, takže na toto sa naozaj teším a som zvedavý, ako to bude vypadať. No, ja si dám prehľadávať prepravy. Ja tu mám tú našu Scaniu S-ko, s ktorou sme kedysi jazdievali. A mám ju tu v tej farbe Mighty Griffin, akurát vo svojich farbách loga. No a ja by som najradšej zobral do Hanoveru. No a potom by sme prípadne išli toto kúsok od Hanoveru, máme potom aj to skladisko na tie Kron návesy. A máme tu vysokozdvižné vozíky do firmy ITS. Ako to by sme celkom možno aj mohli zobrať, pretože ako tak pozerám na to, tak všetko ostatné je úplne niekde inde, takže zoberieme tie vysokozdvižné vozíky, no. Tak, jeden začať prepravu. Do garáže v meste Praha. Áno, jasne, že chcem premiesniť náves. Dobre. Tak nech mi ho premiesni a zoberieme zákazku a môžeme sa vrhnúť na to. Som ako na to naozaj zvedavý, že ako nám to pôjde. Či sa nám podarí tento event splniť. Ako mal by sa nám podariť splniť, takže sa necháme prekvapiť. Tak, vynikajúco sa nám to tu načíta. Už tu máme dokonca aj GPS-ku naštelovanú. A prečo máš dva mikrofóny? V OBS-ku by mal byť počuť tuším jeden, ale ak sa pýtaš ako na tento mikrák, ak sa pýtaš na ten klasický, tento mikrák, tak toto je Rode SmartLav Plus a ten mám na synchronizáciu s nahrávacou kartou, pretože tá má iba výstup na 3,5 jack a na 4,5 a to mám kvôli synchronizácii zvuku. Inak ako primárne potom na nahrávanie zvuku používam ten mikrofón Aunamic 900B, ktorý vidíte tu. Tak, naštartujeme ťahač. Výborne. Akurát je trošku rozbitý, no. By ho chcelo asi trošku opraviť. Počkaj, ja sa tu skúsim. Dobre, trafil som bod na to servisné stredisko. Takže opravíme ťahač.
OK. 41 tisíc, pekne. Trošku drahá oprava, ale to nevadí. My zarobíme a ono to bude všetko potom v poriadku. A prečo si proste nestiahneš záznam zo streamu a nezostriháš ho? Pretože záznam zo streamu za prvé sa zle edituje, pretože Twitch mi to nerozdeluje nejak do extra stôp. A za druhé, nahrávacia karta mi nahráva kvalitnejší záznam, ako je záznam streamu. Pretože záznam streamu ja mám nastavené kvôli netu na nejakých 720p a 4000 bitrate. Necelá. Takže preto prakticky, keď nezlyhá tá nahrávacia karta, ako občas sa to stane, že zlyhá, tak pokiaľ nezlyhá, tak vždy používam z tej nahrávacej karty ten záznam. Dobre, ťahač máme opravený a môžeme sa vydať na cestu. Super. Svetlomety. Jasne, pani policajti, ešte som ani ledva nevyšiel na cestu a už mi dávate pokutu. Fakt skvelé. Počkať, akurát, dobre, je to exterka. Som sa zlakol, či som zobral exterku, ale zobral som exterku na šťastie. Tak, tuto odbočíme a ideme sem. No, tu máme tie vysokozdvižné vozíky, ktoré máme odtiaľto brať. Takže ja sa tu skúsim nejako nacúvať. Som sa trošku netrafil. To sa stáva. To vidíte opäť toho profesionála, ktorý cúva, no. To akože mám byť ja, ale ja mám od profesionála strašne ďaleko. Občas. Tak, trošku som tú nápravu znížil. A, už som sa tam trafil. Takže ono fakt niekedy to napravo musíte aj znížiť, aby ste sa trafili normálne na ten náves. Tak, opäť si ju zvýšime a môžeme vyraziť. Akorát pozerám, že potom budeme sa musieť niekde vyspať, pretože ten spánok, no neviem koľko vydržíme, ale určite niekde niečo nájdeme. Tak. Chudák osobák. Som ho nezbadal. Chudák osobák, som ho tak úplne brutálne sejmul. Neviem, či vôbec rozdýchal ten vodič, ale musel, no. Čo inšie mu ostávalo. Tak, preradím sa sem. A môžeme ísť toto potom okruháči. A potom na tom ďalšom výjazde budeme odbočovať. Nie, pichaj sa mi tam, kámo. Toto aj tie prepracované nájazdy na tú diaľnicu. Vyzerá to super. Vyzerá to fakt parádne. Tak, toto odbočíme a máme krásnu pred sebou veľkú diaľnicu. No, 362 km to je. No a my musíme mať zásielku väčšiu ako 200 kilákov, takže úplne to je v pohode. Na šťastie. Samozrejme pri exterke maximálka 90. Viacej nám to nedá, pretože sú to medzinárodné pravidlá pre externé prepravy. A v mojom prípade je to lepšie, že viacej ten ťahač ani nepustí väčšiu rýchlosť. Pretože u mňa čím väčšia rýchlosť, tým horšia havária. No ja to vidím tak, že dovezieme náklad. A pravdepodobne sa pôjdeme asi vyspať. No a potom by sme ten ďalší náklad išli viesť do tej továrne na tie návesy do Kronu. By sme odtiaľ brali nejaký náklad. Super, no. Ideme po diaľnici pekne a ešte 300 kilákov. A dovezieme to, dúfajme, že úspešne do cieľa bez nejakej nehody. Sice bez nejakej nehody, no trošku som tam na začiatku sejmul auto, keď som vychádzal z firmy, ale to nám možno prepáči a čo sa všetko dneska ako dialo, tak je to úplne v pohode, ako naražen tým na to, že dneska ráno som zapal Eurotruck a volant úplne ako si zblbol a nepochopil sa s Eurotruckom, alebo celkovo sa nepochopil s počítačom a stalo sa to, že proste no, neviem, či sa nepochopil s počítačom, alebo úplne sa nejak tam zasekli ložiska vnútri v tom volante a trošku ho pridrhávalo
a vydával trošku divné zvuky, no. Tak ako ideálne bolo, že som spravil to, že som znižil force feedback a potom som tým volantom šklbol poriadne doľava a doprava a tie ložiska sa akosi naspäť narovnali, alebo ja neviem, čo sa stalo, to ozubenie tam akosi naskočilo a ten volant konečne funguje tak, ako má fungovať, takže ideálne, no. Ja som myslel najprv, že už akože rýb volant, ale normálne ako sa mi to podarilo zázrakom opraviť a funguje to. Čo som ako úplne že spokojný, pretože som sa bal, že ten volant, že už nerozchodím, ale podarilo sa ho rozchodiť. Ako on samozrejme fungoval aj vtedy, ako keď bol trošku v takom, možno povedzme, že rozsypanejšom stave dneska ráno. Ale nebolo to úplne ono, nešiel tak ako chodieva, keď funguje dobre, no. Ale podarilo sa mi to opraviť, teraz ten volant ide úplne v pohodičke, takže som rád. A dúfam, že vydrží čo najdlhšie, no. To ako možno tam bola nejaká chybička, že tam nejak preskočilo nejaké ozubenie vnútri. Ale podarilo sa mi to ako možno tak provizorne opraviť, že to funguje. A problémy to zatiaľ nerobí, tak uvidíme, no. Počkať, ideme rovno, že? Dobre, tu neodbočujeme. Takže to som rád, že som to aspoň opravil a že nie sú s tým nejaké extrémne problémy s tým volantom. Pretože ako čo viem, tak G29 je veľmi dobrý volant a ako má svoje muchy samozrejme. Je to jeden z tých lacnejších volantov, ale aj tak ako pomer cena výkon je celkom na dobrej úrovni, no. Tak samozrejme, keby som mal možno volant za nejakých 500 eur, tak by to bolo o niečom inom ako za 200, ale aj tak si myslím, že nakoľko tento volant stál iba 200 eur a mám ho asi tak už 2 roky, minimálne sa mi zdá, no. Teraz už neviem, či nebudú 2 roky za chvíľu. Tak na to, koľko už som odjazdil s tým volantom v Eurotrucku v Amerikane, tak je to ozaj dobré. A ako možno ja sa ani nemusím čudovať, že prečo to ten volant spravil, že takýto problém, pretože ja som ten volant mal odpojený a ja som ho mal trošku položený na stole v takej nie úplne komfortnej polohe. A ono lepšie by časom asi si bolo zbudovať wheel stand na volant a mať to uložené na to wheel stande, ako to mať pohodené niekde na stole. A predsa tam potom tie ložiska, keď to je pohodené niekde na stole, tak to viacej trpí, ako keď to by som mal na tom wheel stande a tam by to úplne v pohode ten volant si len tak chilloval na tom stojane a nebol by tam s tým taký problém. Tak si myslím, že určite by bolo potom lepšie ten volant prevádzkovať na nejakom stojane, respektíve wheel stande, ako to mať hodené niekde úplne random na stole a potom a sa človek čuduje, že prečo ten volant stvára také psie kusy, no. A prečo sa potom správa tak, ako sa správa, no. Takže ako časom možno budem mať v pláne si zohnať nejaký wheel stand, aby som ten volant mal upevnený priamo na nejakom stojane a bude sa mi s tým lepšie pracovať, ako keď ten volant som mal úplne random odpojený a mal som ho hodený niekde na stole a keď som ho potreboval, tak som ho len odtiaľ zobral, pripojil a potom fungoval ďalej, ale ono si to potom vyžiada svoju daň v podobe problémov s tým volantom, pretože tie ložiska, oni potom sú všelijako asi namáhané a nie je to úplne dobré. Takže časom možno ako ten wheel stand by nebol na závadu. A určite by sa mi potom lepšie u toho možno aj sedelo, pretože ten wheel stand je lepšie tvarovaný a potom je tam lepšie spravený aj priestor na radiacu páku a tieto vecičky, ktoré tam potrebujete. A samozrejme, neviem, či sa mi to len zdá, ale mám taký pocit, že cez ten wheel stand sa dá tuším lepšie viesť aj kabeláž od volantu. Že tie káble nemusíte mať úplne random ťahané niekde po stole, ale že to máte priamo v tom wheel stande niekde zabudované. Mám taký pocit aspoň, že to tam tak je spravené. Ale nie som si úplne istý, ale zdá sa mi to, že ten wheel stand má takúto svoju prípravu už na kabeláž. O, tu je nejaká policajná hliadka. Super. Tam vrtuľník niekde kruží hore. Ja som slušný vodič, ja idem pomaly, nebojte sa. Akurát jedine, čo nedodržiavam, tak je pauza, no. To musíme potom napraviť, ale to sa porieši. Takže ako wheel stand by nebol na závadu, no, časom. A výhoda je, že ja to mám takto pripevnené celkovo teraz o stôl a mám pod tým klávesnicu. Ak poznáte tie klasické stoly, ktoré sú také, že máte tam stôl a pod tým máte tú vysúvnu klávesnicu, tak áno, presne ten stôl mám. Úplne ideálny stôl, ktorý môže mať. Ako ja som si zvykol na to, ten šuplík na tú klávesnicu mi nejak nevadí.
čo viem, tak plno ľudí na to nadáva, že to nie je úplne optimálne riešenie mať na tom klávesnicu. Ale ako celkom som si na to zvykol a funguje to zatiaľ. Ale nevýhoda je, že keď potrebujem na tej klávesnici písať, tak ten volant mi trošku zavadzia. No a ideálne by bolo, keby časom som mal ten wheel stand, tak tam je výhoda, že ten wheel stand proste iba skrčíte dole a iba ho šupnete pod stôl. A tým pádom máte rovno plac a keby sme išli hrať aj nejaké iné hry, ako napríklad GTAčko alebo nejaká iná hra a zrovna pritom nepotrebujem volant, tak wheel stand iba skovám a rovno môžem ísť natáčať čokoľvek iné. Čo je úplne výhoda, no. Takže hovorím, časom uvažujem nad wheel standom, ale uvidíme, no. Pretože toto úplne nie je šťastné riešenie, ako to mám riešené teraz a ten volant tým pádom trošku aj trpí, no. Takže pokiaľ chcem ten volant, aby vydržal čo najdlhšie, tak ako ideálne časom bude nejaký wheel stand. To je nutnosť. A hlavne tie ložiska v tom volante sa mi neodvďačia po pár rokoch. To už vidím, že to bude potom riadny prúser. Asi zapnem aj diaľkové, tak. Vôbec neosunujem tých vodičov. Ani náhodou. Keď budem bližší, ja to potom zhasnem, tie diaľkové. To teraz je v pohode, tak. Dobre, teraz ich stlmíme. Lebo tu pred nami je auto. Tu objavujeme nejakú nepreskúmanú cestu. Nový úsek diaľnice, kde sme ešte vôbec neboli ako. Možno kedysi sme tu boli, ale ono aj Nemecko je celkovo prepracované, tak objavujeme asi možno prepracovanú časť. Čo ako nie je také špatné, no. Ako prečo nie? Môže byť. Dobre, teraz môžeme zapať diaľkové. Nikto pred nami nejak nie je. Dobre, začínam byť unavený, no. Do cieľa by som to ešte mal zvládnuť teoreticky. 103 kilákov, no, už iba 100. Tak to by sme možno zvládli. Uvidíme. Dúfajme, že nezaspíme niekde po ceste a nevykotím celý ťahač aj s tým nákladom, ktorý veziem. A potom by sme na ten ďalší deň budeme mať svetlo. Keď sa tam vyspíme niekde, tak by sme išli do tej krontovárne a zobrali by sme odtiaľ nejaký náves. Ty vole, som si úplne random prepal pohľad, ja som si chcel prepnúť, že koľko mi ostáva času do spánku. Super, nič. Paráda, no. Som to asi mohol posadať na nejakú benzínku možno. Ale to už máme iba kúsok, to zvládneme. Musíme to zvládnuť. Začínaš byť unavený. To ešte len začíname byť unavený, ešte nie sme. Takže ešte nás dúfajme, že mikrospánky nejak zmáhať nebudú. Ty vole, ja už vidím, že tu spôsobím niekde nehodu. Mám taký blbý pocit, pretože neviem. Keď vidím tie cesty, ten pocit úplne na človeka len tak príde, že no určite teraz niekedy spôsobím asi nehodu. Ale dúfajme, že to nepríde. Že sa to nestane. No, ja by som sa tu mohol aj preradiť. Tak. Toto budeme už schádzať o chvíľku z diaľnice. Vodič nám nejaký zarobil peniaze? Tuším, že? Sa mi zdá. Alebo postupil na vyššiu úroveň niektoré z mojich vodičov. Čo by bolo ešte lepšie, ako. Nech nám zarábajú potom peniaze, no. No a ideálne by bolo potom sa asi vyspať na nejakej benzínke, aby sme normálne si aj natankovali. Lebo toho paliva už máme tiež trošku menej. Ale to nejako poriešime. Časom. Hanover. Paráda. My Hanover máme síce objavený, ale celkovo popribúdalo tam plno nových ciest a nemáme to preskúmané, takže teraz možno aj objavíme nejakú zaujímavú cestu tam. Pretože Hanover bol v rámci predošlých updateov prepracovaný. Sa prepracovávala celá časť Nemecka. Takže to môže byť celkom zaujímavé. Akurát škoda, že hovorím, že je tma, pretože po tej tme tú prepracovanú časť nejak extrémne nevidíme. Vidíme akurát tak svetla ťahaču, ktorý nám svieti na tú diaľnicu, ale ako tú prepracovanú časť nejak extrémne nevidíme. Super, tu máme semafor. Ale skočila tam zelená, no. Takže ja takto vyhodím blinker. A rovno tu odbočíme. No dokonca máme aj pred cieľom odpočívadlo. Čo som ako prekvapený, že toto kúsok pred cieľom je odpočívadlo. Ale ono je asi na tej druhej strane, no. O, to som nemusel ani brzdiť. Keby som vedel, že rovno už máme zelenú, lenže som zaťahol tú ručnú brzdu, tak rovno to tam skočilo, že zelená a choď. O, tu máme dokonca aj náves. Kron
Visit us Krone. Úplne tam máme normálne ako, že navštívte nás. Takže tu sa potom pôjdeme pozrieť normálne na tú firmu od Kronu. Na no som fakt zvedavý. Takže ja tu vyložím náklad, otočíme sa na to odpočívadlo, tam sa vyspíme a pôjdeme potom do Kron, do firmy. O, a tuto vidíte, máme tu takto ukázané tieto cedule, kde máme o tom evente. My si to môžeme ukázať aj cez ten foťák. Režim fotenia, keď si dáme. Tak si to môžeme čeknúť, že tam máme normálne, že v rámci tohto eventu vozíme tie náklady. Čo je fakt super. No ja trošku môžem zmeniť aj tú dennú dobu. Áno, toto vidíte. Welcome to the largest it fair worldwide Intel Society. Tu máme takto krásne tie cedule úplne. Oh, wow. Počkať. Čo to je tuto? To je nejaká autobuska. Áno, tu máme EAA Transportation People and Goods on the Move. Discover latest in fossil free and digital logistic. September 20. až 25. 2022 sa v Hanovri dá táto konferencia alebo celkovo tento event IRL navštívi, takže tam môžete ísť normálne ako do Hanovru. Kto má toľko peňazí, že sa tam pôjde pozrieť, tak sa tam môže ísť pozrieť normálne na EAA Transportation. Takže paráda. Wow. Ako vyzerá to tu fakt dobre, no. Takže ja dovezím ten náklad. Skočíme sa tu potom vyspať, aby sme mali denné svetlo. A budeme potom normálne pokračovať. Ty vole, tam je brána. Som ju zbadal na poslednú chvíľu, by som do nej čo o chvíľku vrazil. Dobre, tu bude križovatka. No, križovatka to bude skôr taký nájazd do tej firmy. Tu máme všade úplne tie označenia, že sa jedná o takýto veľký event, o takúto udalosť. No tu krásne to aj v noci vidíme tie osvetlené budovy, ako cez deň by to bolo samozrejme krajšie, ale ako aj tak to má niečo do seba. Vyzerá to celkom dobre, no tu máme tie návesy odstavené rôzne. Ale ako hovorím, budem sa chcieť ísť teraz pozrieť do toho Kronu, do tej firmy, kde budeme brať odtiaľ náves, pretože máme z tej firmy v rámci tohto eventu zobrať jeden kroňácky náves. A budem to chcieť splniť teraz. Pretože ako som na to naozaj zvedavý, že aká je tá firma alebo to skladisko na tie Kron návesy veľké. Tak, ja to dám nacúvať. Kde to máme nacúvať? Si robíš srandu tam. No dobre. Ako to chcú oni preveriť moje vodičské schopnosti, no. Že ako viem manévrovať s návesmi. A teraz vám profík skúsi ukázať, ako sa má cúvať, aj keď neviem, či to dopadne úplne dobre. Hlavne, či sa mi tam podarí nacúvať. To je otázka. Ale ako teoreticky, pokiaľ to nejak dobre tam stočím, čo ako zatiaľ vyzerá, že ako asi mi to možno vyjde. Tak sa mi to možno aj podarí. Ono pri cúvaní ľudia platí jedno pravidlo. Čím pomalšie cúvaš, tým lepšie to nacúvaš. Pretože pokiaľ by sme to rýchlo tam sa snažili nacúvať, tak ten efekt by stal úplne, že za veľké kulové. Tak skúsime to takto. Akorát nesmieš krknúť tú Scaniu, alebo čo to tam je. Dobre, si trošku pribrzdím. Pomalinky, pomalinky. Ono sa to veľmi dokáže rozbehnúť jemno. Hlavne jemne. Počkať, tam ide moc na ten náves. Ja sa musím trošku zrovnať. Ale dobre, že sa mám vyhnúť trestu za povinnú pauzu, no nehovor. Fakt o tom nič neviem. Dobre, a teraz to len trošku potiahneme rovno. Malo by na to zarátať, neviem prečo mi to nechce úplne zarátať, tak ja to skúsim ešte takto. Tak, sme tam. Vidíte, aký som profesionál. Normálne som to tam s prehľadom krásne nacúval. Tak, ja to odpojím.
Excelentne, výborne pokračovať. A skočíme na to odpočívadlo, takže máme prvú zásielku zo 7. Vynikajúco. No a zároveň teraz tú ďalšiu zákazku povezieme priamo potom z tej Kron firmy, ktorá je úplne akože tam najväčšia v tom Nemecku. Takže sa na to pôjdeme pozrieť, ale ako prvé, ako fakt sa ideme vyspať, pretože nechcem tu niekde skolabovať za tým volantom. A potom ďalšie zákazky my môžeme brať odkiaľkoľvek, z akéhokoľvek mesta do Hanovru. Akurát musia byť väčšie ako 200 km. Ja toto trošku rozoženiem na to odpočívadlo. Come on, nie! Dobre. Vôbec ste to nevideli, to čo sa práve stalo. Dobre, som trošku skončil mimo cestu. Au. Tie obrubníky ma tu raz zničia. To je tá brána. Zastaviť. Nech sa stihne otvoriť. No a tu máme odpočívadlo. Počkať. To je tuto? Aha, na to parkovisko. Dobre, to majú akože strážené parkovisko. Dobre, podriem si, no. Samozrejme. Úplne som s tým stotožnený, že si tu budeš driemať na ceste. Tak, ideme sem. Počkaj, a teraz akurát kadiaľ máme ísť, ale asi sem. A niekde tu by mali byť parkoviská preťahače a to bude asi tuto. Áno. Tak, pekne pod stromy to zaparkujeme. A potom na tej druhej strane sa dá tadiaľ výjsť, okej. Okay. Tak, trošku si pospíme. Vynikajúco. Dokonca pracovníci nám zarobili, takže už máme skoro 200 tisíc. To, čo sme minuli kedysi na servis, na ten ťahač na začiatku, tak už máme naspäť. Akurát teraz tadiaľto. Výborne, no a ja si nastavím teraz akurát GPS-ku. Smer tá firma od Kronu. No a tá firma sa nachádza tuto vo meste Verite, dúfam, že sa to tak číta, no a mal by to byť tento prvý Kron. Pretože oni sú dva. No ja som vám spomínal, že vám vysvetlím, na čo sú dva. Prvý je ten, že odtiaľ beriete náklad do destinácie. No a druhý, že sem vozíte nejaké odpady, alebo aj beriete odpady, ale prípadne tam asi je možno vozíte tie odpady alebo niečo také, takže uvidíme. No, skúsime ten prvý, tuto. Písali, že to má byť ten prvý vstup do Kronu. Uvidíme, či to je tak. Aspoň toto tak písali. A malo by to výjsť vyše 200 kilákov, no. 217 to je, takže to asi tak bude aj vychádzať. Takže poďme do tej továrne, ja som na ňu naozaj zvedavý, pretože my sme tam ešte neboli. Tá továreň na tie Kron návesy je tu dostupná už trošku dlhšie od toho updateu, v ktorom vznikla, sa mi zdá, že to bol predošlý update v rámci Euro Truck Simulator 2, ale my sme tam ešte sa vôbec neboli pozrieť, ja som hovoril, že niekedy sa tam pôjdeme pozrieť, ale ako si na to nevyšiel vždy čas a vždy sme išli niekde inde, takže teraz to pôjdeme čeknúť, ako to tam vyzerá a zoberieme odtiaľ nejaký náklad. Dúfam, že akurát trafím ten vstup, že to bude ten prvý, ak nie, tak tam pôjdeme potom ešte raz. Čakaj, teraz máme ísť tuto doprava, dobre, to bude nájazd na diaľnicu. Vôbec prednosť, to ma nezaujíma. Som ho tam trošku úplne nezákonne obmedzil a som mu tam vletel. Počkať, my máme ísť teraz sem, no to som sa nemusel ani preradiť. Som mohol ostať rovno tu. Ale ako majú tu pekne tie Nemci, tie diaľnice spravené, že to tu je tak pekne poznačované, kam máme kde ísť. Sice je v tom možno trošku chaos, ale keď máme navigačku, tak sa nestratíme. No horšie by bolo, keby navigačka zlyhala a teraz nám povedia, že no, tak poradte si sami a choďte do tej továrne, to určite tam trafíte, no. A ja len tak za chvíľu by som volal tomu dispečerovi, že a kde je prosím vás tá továreň, že úplne niekde inde by sme boli. Pri mojich schopnostiach navigačky, ja by som skončil niekde úplne random asi, nie že v Nemecku, ale rovno že na severnom pole, že by nám dispečer tak za 20 hodín volal, že kde ste, no. A ja mu tak poviem, že no, je tu zima, sneží tu a neviem, kde som, ako, ale neviem, či to je Nemecko úplne.
A on že sneží, však my tu nemáme sneh. Úplne len tak random by zistili, že sme skončili niekde mimo. O, toto mesto Hanover. Wow, tie budovy, krása. A tie zákruty sú fakt krásne, no úplne musíme brutálne brzdiť, aby sme nespôsobili nejakú nehodu. Ale tie detaily toho mesta, nádhera. Pomarančová, červená, no. Pokuta. Som čakal, že to bude, no, že to príde, ale je to tu krása úplne. Domčeky. Ako ja toto mám z toho chuti vyfotiť normálne. Normálne tuto random zastaviť. Pred tými semaformy a spraviť tu foto. Proste úplne vyfotiť našu Scaniu v meste Hanover. No, vyzerá to pekne ako. Paráda. Tak, počkáme na semafore a potom pokračujeme ďalej. To som rovno dokázal prekročiť aj rýchlosť, hej, paráda. To je akcelerácia, keď rovno akurát pri rozbehu zo semafora prekročíte rýchlosť a policajti vás rovno namerajú a dajú vám pokutu. Výhovorka u nás. Pán policajt, ja za to nemôžem, že ten ťahač má takú akceleráciu, no. Úplne neviem, či by nám to prešlo. No, už hneď máme za chvíľku 50, paráda. To, ten ťahač dáva dobré rýchlosti úplne. Tu odbočíme, tak. Smer Dortmund, no. Radšej v týchto zákrutách trošku pribrždám, pretože ako ono, aj keď nemáte náves, tak ten ťahač predsa nie je stavaný na extrémne veľkú rýchlosť a čokoľvek sa môže prihodiť. Nie je stavaný na extrémne veľkú rýchlosť, hlavne, že to tu že nie je 130 pomaly. No, už to ženie 130. 140. 150, koľko z toho vytiahneme? 160 dáme. Mohli by sme. 160, je to tam. No, trošku nám to teraz klesá. Ale dal 160. To sa cení, ten ťahač je fakt super. Sa mi zdá, že táto Scania má tuším najväčšiu konfiguráciu, čo sa týka motoru. O, 162, wow. Fú, to už je aj trošku nebezpečné. Tak, rovno pekne. Brzdu. No, celkom nám to odsýpa. Ale ako zatiaľ okrem nejakých malých búračiek som nespôsobil nič vážne, čo sa zatiaľ čudujem, pretože pri mojej jazde stačí ma vypustiť na cestu na pár minút a ja spôsobím toľko búračiek, že ako to je potom nemožné, že niekto to pri mne dokáže prežiť. Ja som hlavne úplne zvedavý na tú Kron firmu, ako to tam bude vypadať. Úplne to random bude tak obrovské skladisko, že ja sa tam na ferovku asi stratím. Úplne... Bude mi trvať asi niekoľko dní, kým odtiaľ vyjdeme. Uvidíme, aké to tam bude, no. Som na to naozaj zvedavý. Úplne najviac ma dostane, keď budeme brať náklad a teraz, že nám dajú, že nájdete si svoj náves niekde medzi tými návesmi, úplne. A teraz to budeme hľadať 2 dní, kde máme náves. A ja pevne verím, že trafím dobrý ten prvý vstup, ktorý máme trafiť na tú firmu. Tak, tu bude odbočka na nejakú jak diaľnicu. Áno. Tak, Bremen, áno, smer na diaľnicu a potom možno to niekde bude aj cedula, že smer odbočka na firmu Kron. Tak, to uvidíme. Ako to dopadne. Dobre, brzda, brzda, tak. Tu máme výjazd, áno, tu sa nám končí diaľnica. Maximálka 50, no. Tak v tejto zákrute je to opodstatnené. Keby som tu išiel viacej ako 50, no, vieme si predstaviť, ako by to dopadlo. Alebo respektíve, ako by ten ťahač skončil. A inak, čo môžeme tak spomenúť, tak boli aj nejaké novinky ohľadom nového ťahaču, konkrétne ohľadom nového Mana,
pravdepodobne, že by mal na konci tohto roku možno vyjsť nový MAN. A neviem, či to je TGX-ko, ale je to konkrétne úplne ten najnovší ťahač a mal by mať nejakú možno tú digitálnu prístrojovú dosku ako ten DAF XG+, takže na to som zvedavý, či sa toho MANa dočkáme koncom tohto roku, ale ja pevne verím, že áno a že to bude úplne paráda. Že by sme sa dočkali nového ťahaču. 28 km ešte. A čo skoro by nás tu mala privítať továreň Kron. No to som naozaj zvedavý. Tu máme nejakú... Toto je nepreskúmaná cesta? Nie, to by nám navigačka ukázala. To asi je tam random len nejaká cesta, kde sa bohužiaľ pravdepodobne možno nedá ísť. Aj toto. To tak vypadá tak zaujímavo, ale... No a my ideme hlavne do tej továrne. Tak. Tu máme kruhový objazd. Áno, tu už vidíme príjazd do Veritu. Super. Železničná trať. Maximálka 20, no ja tam idem 35. No, tu máme nejakú ďalšiu odbočku. O, a už vidím budovu. Už vidím budovu Kronu. Neskutočne obrovské to vypadá byť. Wow. Tak toto bude fakt sila. Ak sa to nestratím, tak to bude super. Aha, Verlte. Nie Verite, ale Verlte je to mesto. No a ja skúsim ísť sem. Dúfam, že trafíme. Pane Bože, to je obrovské. Tá firma je brutálna. Pre dnešný diel z hry Euro Truck Simulator 2 by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie dve videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde sa pri streamovaní aj nahrávalo toto videjko. No a nezabudnite takisto čeknúť aj náš Discord, kde je plno ďalších zaujímavých vecí a noviniek. No a taktiež môžete čekovať Instagram a TikTok, kde pridávam ďalšie rôzne informácie a novinky. No a ja sa s vami lúčim. Čaute. Castles in the sky.